Dobre, ďakujem. Kto sa zdržal? 1, 2, 3, 4. Kto je proti? 4 sa zdržali, 7 bolo za. Teraz, keď ideme sa tým zaoberať, ideme tou formou ankety. Hej? Anketa, opýtame sa, teda ja to hovorím, ale vy musíte vedieť, či s tým súhlasíte. Cez nejaké anketové listy, ktoré by boli v obchodoch a cez internet. Mladí majú bližšie ku internetu. Možno by som to už až tak nešpecifikoval. Urobme nejaký prieskum. Ja neviem, aký prieskum. Neviem, či aj tu sa teraz dohodneme, že teraz urobíme anketu, urobíme... vôbec neviem povedať, čo bude ideálne. Keď sme robili PHZ-ko, alebo teda plán rozvoja obce, tak sme robili v obchodoch, boli dotazníky, sú anonymné, ale ako pre mňa to, napríklad tento, tá forma je relatívne asi najlepšia. Ja by som navrhoval, aby ten dotazník bol tak, ako som tu v tom uznesení navrhoval, že o to sa jedná s tým, že je možnosť, aby ľudia tam dopísali, o čo ešte majú záujem na tých priestoroch, aby vychádzali z niečoho. Niekedy dávnejšie sme robili taký prieskum a ľudia nám veľmi pekne popísali, že čo vlastne potrebujú a vlastne sme sa toho držali. Ja len to som, pán prednosta to už povedal, že keď sme robili to PHZ-ko, tak sme mali, myslím si, že to išlo aj cez internet, cez ďalšie veci. Ľudia sa vyjadrovali a potom sme to zapracovali do toho plánu. Prečo to súri dneska? Nechajme si premyslieť aspoň mesiac na ďalšie zastupiteľstvo. Príďte pán prednosta s verziou, kde to dáme, kde to zavesíme, ako budú vyzerať otázky, na čo sa budeme ľudí pýtať. Prvý krok sme urobili, odhlasovali ste, že ide sa do toho a mesiaci nechajme a pripravte nejakú verziu dotazníka alebo niečo. Na čo teraz sa pomenúte PAZ, aj učí aj tam niektoré veci, budú tam napracovať, treba si pozrieť, že... Tam sú, no. Tam je to zdravotné sredisko, tam je. Čo tam je ešte, okrem zdravotné sredisko, aby to riešilo celý dvor. No tak čo, nechám, pripravíme na najbližšie zastupiteľstvo otázky? No, tak. A my ich schváľujeme, ešte môžeme tiež ešte, čo ja viem, budeme sa stretávať ľuďmi, tak áno, rozvinúť tú debatu asi. Áno. V tom smere. Hlavne tu je už taká ako pustená fáma, že ideme to búrať už, hej, no. To, hlavne toto treba teraz ľuďom povedať, či je to fáma, alebo je to skutočnosť. Tak teraz to počujú. To sleduje, tak vidíš, ale to sa mám. No, ale... Hovorím, treba povedať, že to fáma není, že jednoducho momentálne sa funguje, ako sa funguje, pokiaľ sa niečo nerobí. Ideme trošičku dopredu s niečím, čo nás aj tak raz počkalo, takže chceme od ľudí počuť, že čo chcú. A myslím si, jak tu niekto spomenul, že áno, v jeseni koncom, v začiatkom novembra budú voľby a my tu náhodou nebudeme ani jeden možno sedieť a ľudia... Možno, že aj kvôli tomu rozhodu, že tu nebudeme, alebo naopak, že tu budeme. Hej. Takže treba sa ľudí opýtať, ľudia vedia, že čo chcú. No a pripravíme tie nejaké anketové listy. Súhlasíš, Jano? Mm-hmm. Že tak? Dobre, takže ja ukončím teraz tomuto bodu diskusiu. Čiže potom sme si nesvali. Dneska sme, že len ideme o tom rozmýšľať a pripravíme na najbližšie zastupiteľstvo tie nejaké anketové otázky. Keď čo vás napadne, spojte sa s nami. Bude uznesenie, teda uznesenie, že obecné zastupiteľstvo... Zámer riešenia objektu dvoru. Proste hlasovali sme, tak treba to nejak. Pozemku po dvore. Ďalším bodom je bod rôzne. Trafo vodojem, my tam máme od roku 2008 schválené uznesenie na predaj vysoké napätie 300 metrov aj celé trafo. Už sa rady pohli, že išli by to trafo tam vymeniť, dali by silnejšie, samozrejme s tým, že by ho odkúpili, ale potrebujem od vás vedieť jednu vec, lebo oni to trafo nepotrebujú. To je 53 kV, im nie je na nič. A teraz, ideme to urobiť tak, že predáme im to trafo, okrem vedenia oni urobia znalecky a cena bude a tak, ale či to trafo im predáme za 1 euro, bo oni ho nepotrebujú, alebo keď ho demontujú, tak my ho niekde dáme na internet a či ho niekto náhodou nekúpi. Alebo nám bude hniť, no, alebo ho dáme do šrotu. My sme to mali tento bod na komisii. Nevedeli sme sa k tomu vyjadriť, lebo vôbec nemáme poznatky, či vôbec to má hodnotu a keď má, tak akú. Pán prednosta, ste povedali, že sa pozriete, či... To sme pozerali na internete vtedy, ale to... To je tak, že my sme to trafo vtedy špecificky potrebovali k tomu, že ten vodojem, to bolo potrebné potiahnuť.
No a teraz tam 153 kV amperového, alebo 52, ono neuťahne, hej? Treba 20 tam... rokov, hej? Je to tak 20 ročný. Ja som 20 rokov starostom. To ešte za Jana v 92. sme to kúpili. Ja sa vôbec neviem vyjadriť tom, či sa to dá inštalovať tam, kde, da, kde. Ani ja by sa dalo, ale trikársky by sa dalo, len ako čo mám dať. Oni mi povedali tak, že oni tú trafo nepotrebujú. Len treba nájsť, že kto by ho chcel, hej? Čo teraz? Oni potrebujú odkúpiť, až vedia, takže... Čo s tým teraz? Že či ho skúsime my ponúknuť na predaj? Nie, nie, nie. Alebo, lebo neviem, ako ja... Ona mi pani Rusnáková povedala, že toto trafo oni nepotrebujú, oni s ním nevedia. Takže oni nepotrebujú, tak asi mám to bude potrebovať. Tak skús s niekým iným a presvedč ho, že ho potrebujú. Zrobiť si vlastne. Viete, tam my máme jednu vec, my by sme mali mať tie prehliadky také, ako majú byť, no. To trafo je tam, ona povedala otvorene, hovorí, pán starostná, nám z toho trafo je absolútne nič. Keď chcete, my ho zoberieme za 1 euro, trafo, ako, ne? Ale keď nám z toho nič, my ho nevieme nikde použiť. Pýtam sa, ako demontáž, tým pádom by to bolo najmä. No, toto neviem, že keby sme povedali, že teda... Že im ho nedáme. Že im ho nedáme, lebo za 1 euro sa ani vidí málo. Demontujú za to 1 euro a zoberú si ho. Keď ho dáme za euro, no tak ho zoberú a spravdu, no. Ono to trafo ešte na jednu už riešil, lebo keby my sme ho demontovali a dali do šrotu, tá demontáž by asi stala viacej. A neviem, či je vlastne helpo, že nie. Nemôžeme. Ani nemôžeme, musíme si nájdať. Oni ho musia demontovať a zavesiť tam nové, lebo však nepôjde vodou. Nie. Treba nám ho, máme trafo, treba im ho dať, nie ho demontujú, to je staré. Čiže to sa jedná o výmenu trafa? Oni zoberú aj 300 metrov vysokého napätia, stožiar zoberú, ale samotné trafo. Oni, teraz to je naše, to znamená, že oni do toho nejdu. Už pred 2008 sme schválili uznesenie od predaj, pretože tam ide o ten rozvoj celej tej ulice okolo hlavnej cesty, smerom po Harmonii. Vlastne Harmonia má podružný odber z našho trafa. A keď chceme, aby tu na tej celej ulici oni tam potiahli, tak musia tam dať silnejšie trafo. Potrebujú tam dať až 160 kV trafo. No ale oni nedajú do cudzieho. A zase, nám je zbytočné, my sme vtedy kúpili to trafo, aj to vysoké napätie, pretože potrebovali sme na vodoje. No a nebolo by riešenie, že toto nechať tam, jak je, a na tú novú ulicu dať úplne nové trafo? A tam to bude... Nám je zbytočná, ja, no aj tá 300 metrov vysoké napätie, my by sme mali revízie robiť. My s tým máme naklady a my ich teraz nepotrebujeme. Vtedy oni nemali záujem, lebo ľudia tam nestávali. Teraz ľudia tam stávajú a ľudia žiadajú, no tak máme tú výhodu, že my aspoň za znaleckú cenu to odkúpili. A nech to majú, ja nechcem, aby sme mali vysoké napätie, ani trafo nechcem, aby sme mali. Pretože to je vyhradené technické zariadenie. Aby som... Tak to tomu úplne dobre porozumel, tak toto trafo by vlastne sme odpredali a oni by vlastne svojím trafom poriešili aj ľudia, vlastne tak. A dlho sa tomu bránili, nechceli, Milan ešte nebol istý, lebo prvýkrát, keď zaplatil projekty, všetko na svoju stranu, tak to prepadlo, lebo nebol záujem. Teraz už vidia, že Hudáček tam stáva, že tu z tej strany už tí Grichovci si kúpili tie stĺpy, takže už teraz je tam tá snaha. No len vravím, že ja som mal, také máme uznesenie za znaleckú cenu, ale by povedali, že trafo nepotrebujú, lebo nemajú z neho nič. No. Takže budeme mať len možno oštadu s tým, keď si to necháme. Nech to majú za, trafo nech je za 1 euro a zbytok nech je znalecká. Trafo nám poslúžilo teraz. Áno, ale vravím, že to je u 92. roku. Takže je súhlas, dám hlasovať, kto je za, že by sme to trafo za 1 euro, zbytok znalecká cena. Kto je za? S tým, že teda demonta všetko je za... Áno. Kto je za? Dobre. Kto sa zdržal? Jedna sa zdržal. Potom ďalej chcem informovať o tom, že mali sme už stretnutie s týmto, s inžinierom architektom Kuliacom ohľadom základnej umeleckej školy. Bol tam aj zastupca základnej umeleckej školy. Dohodli sme sa už na konkrétnych termínoch, to znamená, že územné rozhodnutie, stavebné povolenie, mali by byť projekty s tým, že niekedy koncom maja by sme mali mať už projekty, stavebné povolenie. To znamená, po tejto stránke sme dohodnutí
s architektom, že čo, ale v jednote sa vymenilo vedenie. Je tam nový predseda predstavenstva, takže ja som sa snažil spojiť, neviem, nemám na pána predsedu mobil. Vlado Štrba mi sľúbil, že mi posáňa na neho mobil, že sa s ním spojím, že sa dohodneme, aby vedel, že čo ideme robiť. Nastal potom problém taký, že my budeme mať, ja neviem, projekty pre územné rozhodnutie a oni potom budú... Takže to staré vedenie vedelo, že čo, ale potrebuje, že by aj nové vedenie vedelo, že čo chceme robiť, lebo vlastne aj tá časť, čo je nad nimi, nad tých predajňou, aj tam ideme to otvárať a tam ideme to dvíhať hore. Takže tú zúšku máme takto dohodnutú. No a tento týždeň by sa mala zastaviť tu na vedúca, ktorá má na starosti len tak. Vy ste to aj na finančnej komisii prerokovali. Poštu. A ja som to niekedy ešte v stálnom roku rozprával o tom, že skúsili by sme, že by pošta išla do priestorov bývalej sporiteľne a tie priestory, ktoré sme vlastne my mali ako prevádzkaren tam, že by sme my získali pre matriku, pretože máme tu na aj dvere, všetko sú vlastne sú len mreže. Takže keď sa dohodneme s nimi, že to im bude vyhovovať, tak by sme ich dali tam a pokiaľ nie, no, tak tú matriku tam premiestnime. Ale lepšie by bolo, keby sme mali tu na tomto. Takže o tom som chcel ešte rozprávať. Bude rôzne, nemám viacej, ale prešli sme interpelácie. K tomu ešte, keď môžem. No aby sme boli trošku zainteresovaní všetci, ja som pripravil aj návrh uznesenia, lebo som... Boli sme dohodnutí, že poštovnička ho spraví, no ale tak... Na čo? O tom presťahovaní matriky. Čiže prečítam, či náhodou nebudem o tom hlasovať, že obecné zastupiteľstvo odporúča starostovi obce presunúť činnosť matriky z druhého poschodia na prízemie do priestorov pošty alebo bývalej slovenskej sporiteľne do termínu 1. maja 18. Aby sme mali aj nejaký termín, aby to náhodou nebolo nejak dlhšie. Takže ja si myslím, že to je, keď súhlasíte celkom na mieste, nič sa tam akože zvláštne nedeje, len berieme si to za svoje ostatní. Tak dáš starosta hlasovať o takom uznesení? Áno, že veď bude aspoň, keď budú vydávky s tým, tak mám to kryté uznesenie. No, samozrejme. Však nejaké... Dobre, uznesenie. Takže tak, ako ste počuli to znenie uznesenia, kto je za? Ďakujem. Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Dobre. Pani zastupkyňa povedala, že... Ja som možno im povedal, aby mi povedali, že kedy by prišli, že chcem im to ukázať, že by videli, lebo tiež sa to zmenilo tam. Myslím teraz o hľadom pošty. Ešte keď môžem k tejto téme, lebo to som nedával do uznesenia alebo do toho návrhu teda, ale v súčasnosti tam sú nejaké zberšáctva. Tak z diskusie tam vyplynulo, že ak by do budúcna sme robili zberšáctva, tak akože cieľenie konkrétne, že keď to vyzbiera nejaké auto, tak rovno to niekam odvezie, aby sa to tu nezdržiavalo. No, tak chodia si na, ale chodia si naši ľudia vyberať, vieš? Akože no ale tým pádom priestory budeme používať, tak sa to na šáctvo nemôže používať. Samozrejme, tak. Samozrejme. Ale akože dosť je, aspoň ja myslím si, že dosť ľudí si chodí. Je, zaujím, oni niekedy sa hambia, tí ľudia, ale prídu ma popýtať kľúčik, či tak ja im otvorím. Čiže nie vtedy, keď je, že ste byla iné. Hej, akože, hej. A môžu si takto pomôcť ako s týmito vecami. Ono ináč ako to je iniciatíva od ľudí, že som to tam napravil. No. Prišli za nami ľudia, že oni sú ochotní aj dobrovoľne aj pracovať, aj chodia. Takže v rámci možností, keď sa im dá, oni prídu. My sme im vlastne poskytli priestor a túto možnosť. Potom budeme hrať priestor iný keď. Hej, takže títo ľudia. No. Alebo riešenie iné. Tak, ešte len krátko, lebo podobná téma, máme tu tie zberné nadoby. A často sú zvalené, aj prší do nich a potom sa to už asi nepoužije. Treba, neviem komu patria, treba upozorniť, aby zjednali na právu, lebo... Ja by som ich najradšej dal preč, lebo mi nedvíha to tam nikto. Ja som už aj Janom, myslím, no. Janom Fudali ma raz na to upozornil a je to pravda, ja by som bol najradšej. My už teraz robíme vlastne tento systém zberu šatstva, takže to je len na oštárno. Ja som počul takú vec, že normálne zoberujú malého cigána, že tam vojde presne. Hej, ja som to počul, že to je... Ja som to videl, ale... Hej, takže keď sa mi to podarí, tak ja by som bol najradšej, keby sme to už tu nemali. Nie je to v uznesení, ale odporúčam. Nie, vrajím, že je to prv... Je s tým šarapata. Už sme v oktobrovom novom krovom. A ja som hneď aj, tam je číslo, bolo, že aj mail a nikto sa mi neozval, do konca som mal aj ekonomke volať.
Ku interpeláciám, lebo sme interpelácie preskočili. Môžem? Ja by som nadviazal na tú zúšku, mám otázku, teda pán starosta, spomínal si do konca mája eventuálne vyvolený projekt hotový, stavebné povolenie, mesiac, dva rata, nie? Ano. Výberové konanie možno tiež do 2 mesiace, chceme to, otázka je, chceme to začať ešte tento rok, lebo sa ideme niekde až do jesene na začiatok stavu. Tak ako poviem, že vieš, koľko máme peňazí na tento rok. To znamená, že my máme tie peniaze tak, že keby sme sa pustili do tej stavby, tak alebo by sme išli s tým, že by sme odkryli strechu a že by sme urobili to po schode, že by sa bolo kde presťahovať, ale vždycky v rámci tých možností finančných, ktoré budeme mať. To znamená, že keď budeme mať výberové konanie, keď budeme mať firmu, ktorá bude, s ňou budeme komunikovať, že čo sa dá robiť ešte do konca roka. Pretože tam máme určitý finančný rok. To bol návrh na tri etapy. Na tri etapy. Moja otázka tiež bola. No však práve preto na tri etapy. A na prvú etapu máme, čiže sa pýtam, vieš, aj priamo k tomu. Ale ja by som odporúčal skôr, nechať to tak a na budúci rok s väčším balíkom začať a ísť aspoň dve etapy. Ale Ondrej, ukáže nám to samotné výberové konanie, nám ukáže firma, sa nám ukáže. V prvom rade musíme robiť projekt, keď budeme mať projekt, a potom budeme vidieť, že či môžeme postaviť vedľa, nad, povedzme, nad jednotou hore, nejaké dve poschodia, bez toho, aby sme obmedzovali prevádzku školy. Keď ju nebudeme obmedzovať, tak toto tu môžeme stavať. A potom, keď príde na budúci rok, ja neviem, jú, tak môžeme riešiť, stavať. Ale to poriešime tak, aj tak som zaskúcený povedal, že... Na toto musí byť projekt, či byť vedel, čo sa dá. Aj tak sa dá riešiť, takže aj toto je riešiť. Ale to spravím, že keď budeme mať stavebné povolenie, súťaže a tak, budeme vždycky informovať. Ja hovorím, bola to otázka, ale ja by som to skôr smeroval teda na budúci rok, aby keď sa začne, aby sa pokračovalo plynule. Aby nevyľúčil do zimy, kde sa nie otvára nejakú stavbu, to je tiež také. Interpelácie, nech sa páči, bo sme to preskočili a... Ja mám... Pán starosta, v programe sme dostali, že bod rôzne a nič viacej. Ja si myslím, že bolo by dobre aspoň nejaké témy tam dať, keď už... Keď nie sú materiály, tak nie sú. Si sa dozvedel telefonicky včera, alebo niečo, OK. Ale keď je niečo, tak treba to poslancom poslať, aby sme to mali. Aj keď to je rôzne, napríklad tento tu bod, čo odovzdávanie toho poukázu, vôbec nebol zverejnený nikde, čo si myslím, že je na škodu, že treba to uviesť do programu. Ako sa opýtam, že čo ste to zatajovali, alebo prečo to nie je uvedené. Lebo bola to televízia, ani Sáko som si nezobral nič. A ty dobre pozeráš tam, aj bez Sáka, aj bez kočeho by si ešte lepšie vyzeral. Skôr to bolo tým, že ja som nebol v robote, Jano. Ja som nebol v robote celý týždeň, aj v pondelok som ešte chýbal tento pondelok, takže keď materiály išli, ja som už do bodu rôzneho dal len toto, že ako vedelo sa o tom, že čo bude. Tie, ktoré som povedal, to sú informatívne veci, ktoré som potreboval alebo považoval za potrebné, aby ste boli informovaní. Jediný bod, ktorý to bolo ten šek, a to vlastne vyvstal z finančnej komisie, potom jak si mi volal. Takže bolo dokonca zapisníci tam máte z finančnej komisie, takže keď sú body rôzne, že sú tam veci, tak sú popísané. Toto sa teraz stalo tak vynimočne a nestane sa obligácie. Nech sa páči, interpelácie. Ja sa chcem opýtať, došli nám peniaze na posýpový materiál, lebo mne sa zdá, že sú cesty nedostatočne posýpané. To že myslíš vlády, Tomáš. Ale to myslím úplne vážne. Dneska som išiel pred hodinou, po 15. ulici, nebola vôbec posýpaná. Tak niektoré sú, ktoré sú posýpané. A jak stíhajú? Ja som minulé práve rozprával, že včera ja stíhajú, teraz mali ten posýpový, jazde, hore, dolu. Neviem, na ktorý užite odrňajú, ak neposypujú, nie všetky cesty. Nechcem sa zastávať, ale poviem jednu vec takú, že myslím si, že dobre to robia. Už aj traktor je. Oproti minulosti je to lepšie. A teko snieži. Keď snieži, tak neposypujú, aby to zase dosežilo. Tak akože, keď nemá výsledky snieži. Tomáš, keď snieži, tak... Dneska celý deň sneží, ale neviem, akože, keď ste chceli posypovať, však to je... Posypete, zasneží. To je jasné, že keď sneží, tá čo nevidno, je dnes úplne... Opadol som šterešne dneska. Tomáš možno má pravdu, lebo oni keď tak... Dneko peče posypu, ale kde rovinka, nie aj trošku tak, ale tá rovinky ešte neposypujú. To je správne. Možno, že aj
Tým sa starý neposiekujú. Ono vlastne trak za krúh nie je to tak. Ale chce pani povedať. Pán prednosta, poverený vedením počul. Berie to za svoje. Musí to ešte zlepšiť. Na vedomie. Nech sa páči ďalšie. Nikto tak jasná. Nemusíš, Jano, ako. Nemusím. My sme tu už v minulosti riešili tú ľavú psi. Psi neviem, asi sa to nedoriešilo, ale preto to otváram, lebo som robil jednu takú aktivitu s deťmi v škole. A z 23 detí sa mi 16 prihlásilo, že majú skúsenosť, že ich pes naháňal. Dokonca dvaja museli preskakovať plot. Ja si myslím, že situácia je dosť vážna a mali by sme túto tému znova otvoriť a vyriešiť. My sa sťažujeme, že deti sa vozia do školy, no tí rodičia sa boja púšťať deti asi sami. Aby išli prečo napríklad do školy alebo do obchodu, lebo si myslím, že 23-16 je dosť. Áno, je to problém, ale treba povedať, že jak tu sedíme, keď by som teraz povedal, že kto má alebo osobne, alebo v rodine niekoho, kto má psa na voľno, tak asi všetci dvihneme ruky. Alebo skoro všetci. A nevieme to poriešiť vo vlastných rodinách. Naše rodiny, v našich rodinách máme psov, ktorí sú na voľno a nevieme to poriešiť. Klobúk dole, ktorí to nemajú, ale ja vravím, že aj ja mám v rodine. A riešim to takisto. No. Hej. Môžem na poslednom zastupiť, tuším, na poslednom to táto téma sa otvorila šťastí. A v podstate, pán starosta, ty si povedal, že Berlin Gór nám šťastí toto rieši. Bude priestor na kotelce a na ten odchyt. Teraz, aj keby ten odchyt svoj pomocne sme robili, aj teda nejakú personu si rozprával, povedal si, že áno, že dá sa to, ale nemáme tu kde skladovať, dobre slovo. Keď to chceme oficiálne robiť. A to robiť, to bude, hej? Nemáme kde. To je otázka, na budúci rok začíname, niekedy to je... Ja si myslím, že toho roku 100% to musíme. To musíme všetko robiť preto. A ešte jedna vec je taká, že budeme mať ten koterec tam, bude to mimo obce, to znamená môžu zavíjať, nebude nám to vadiť, nikto sa nám nebude s nami sťažovať. Budeme musieť niekoho dať zaškoliť, aby teda to mohol robiť. Hej, to má tak, ako treba. Dúfajme, že ten dotyčný ešte bude mať chuť. Možno už vlastne ten zamestnanec, ktorý bude na tom zbernom dvore, hej, nebude mať tomu, lebo to by bolo najideálnejšie. Nie, tam treba zase, ten, ktorý tomu rozumie asi, no ja neviem. No, tak... Ktorý sa nebojí, tak to povedať. No aj tak dá sa povedať. Lebo tam, ako poviem jednu vec takú, že ja som ešte aj včera, čo je dneska požiadok. Piatok som ešte pozeral znova zoznam, ako keby som bol tušil, raz som ich pýtal, že by mi poslali zoznam, kto všetko môže byť z celého Slovenska, kto má. No a veľmi tam, neviem, jeden už nemôže, ten policajt už tam dokonca ani nie je. A neviem, či ten druhý si overil, ako teda obnovil. Lebo je s tým problém. Ja som bol aj na mestskej policii z Spišskej Belej, som rozprával aj s pánom náčelníkom Majerčákom, neviem, či ešte je tam, či nie. Ja som sa pýtal aj jeho, ako to funguje u nich, pretože veď to nielen my máme s tým problém. No a on mi povedal, ako to funguje, no. Nebudem to hovoriť, hej, ale... Ako, ja si myslím, že keď budeme mať ten zberný dvor a ten koterec, musíme posadať niekoho, kto nám to bude robiť, lebo je toho veľa. Robíme si sami zle. My ten problém aj tak nevyriešime. Lebo neexistuje mimo tých psov voľovedomestným úradom. Jak ty ich pochytáš, môže byť seba lepší on. Pokiaľ nebude povolené strieľať priamo na ulici, nemá šancu spôsob. Ty čo, ty to robia. Keď sme prvýkrát objednali firmu, tak už by som vám netrebal. 15 alebo 16, keď prišli prvýkrát. Keď prišli druhýkrát, to bolo 5. A potom ja som už ani na zastupiteľstve, poviem otvorene, nepovedal, že prídu, že by tí poslanci nevedeli, že by nikto nevedel. A to chytili takých, čo vybehli práve na cestu. A tam, kde sme dali, čo sme mali sťažnosti, že sme povedali, že dali sme ich ku mape a povedali tu, tam ani jedného. No a on dotyčný povedal, že ja neviem, či tie psi ich potom cítia, alebo neviem, že čo to robí. Takže z času na čas, keď ide, to asi nerieši ten problém. No. Ja v tejto téme som chcel, že predsa len asi rozhlasom upozornenie občanov, aby si skontrolovali,
zabezpečenie svojich psov, lebo aj včera som bol konkrétne ja svedkom taký, takže nie je to príjemné, keď za rodinkou, mamičkou, dieťom ide nejaký obrovský vlčiak. A oni by aj povedali, že či ten pes je, ale nevedia, že či ten pes je. Ja som volal asi pred mesiacom na políciu normálne do Belej, že čo máme robiť s tými psami, lebo dva také veľké očiarské psi tu behali po dedine, on videl si na toto tu myslel, lebo ma vtedy videl, jak som tu ich prenasledoval. Tak som zavolal na políciu normálne na štátnu, že či nám nevedia dať jak pomôcť. Ja neviem už hociako, či ich nevedia prísť zastreliť alebo čo. Mi povedal, že je mu to veľmi ľuto, ale nevie mi s tým nejako pomôcť. A som sa opýtal, že keď my zastrelíme psa na ulici, či prídu potom. Takže potom už prídu. Ale prídu riešiť, že kto strieľal na ulici. Čiže a skúste, keď stretnete psa tak nejakého, sa dopatrať k tomu, že kto ho má akože nejakým spôsobom zlikvidovať. Ja som sa ešte nedopatral k tomu. Googlím, hľadám, volám. Keď som volal naposledy do hranovnice, tak mi povedal, tak tu chodil taký pán, čo nám likvidoval psi, ale on už sedí v base. Lebo za práve kvôli psom ho zabasil. To je už ako neviem, koho mi volal. Ja viem, čo robiť, keď by bol na ceste alebo niekde, keby bol zabitý pes. Viem, že či je ten pozemok, ten má sa postarať do likvidáciu. Prepač, ja som chcel, že možno zatiaľ len rozprávame, hej, akože reálny krok ešte nebol, že v tej prvej fáze by sme mohli jemnejšie, že ofotiť a zverejniť. Máme web stránku, máme teletext, kde sa to dá. A možno by tí majitelia sa trošku zdrgli, že vidia tam toho svojho psa, aj susedia vidia a už na budúce trošku dajú pozor. Len ako prevencia taká, že nazvať nejakú rubriku, že tuláve psi, alebo neporiadny gazda psa, alebo niečo, to už jedno, a zverejňovať to tam, fotku daného psa, keď na týždeň, keď potom sa to zruší, ak sa ten istý druhýkrát nájde, máme ho tak na mesiac. No a potom vlastne už budeme mať databázu psov a postupne aj priradíme majiteľa. Problém je, že tu sú tuláve, ktorí majiteľa nemajú a sú dokonci tie veľké, čo mi je ako tie ľudia. A oni sa množia ako nekontrolovane, ale keby boli, že malé, to ešte, ale to sú... Tak neviem, môžem, že kolegovia, každý má mobil s foťákom, uvidíme psa, akože, nie že na vodítku, každý pochopí, že hej, toto je asi nebezpečný pes, odfotiť a pošleme to a prednostoji a ten, co bude mať zariadi to len zverejnenie dátum, miesto je tam zverejnenie. Nemám s tým akýkoľvek. Ja si skôr myslím, že začneme my, dobre? Ak som tak cest, kde si beha do dvora a tí susedia by podľa mňa mali vedieť, že či je to. Ale oni aktívne neprídu na vás. Nezrobia, čo si s tým, lebo im to najviac rádi. Nezrobia, lebo vieme to. Lebo susedom nechce nič mať. Tu vidíme, ak vozia odpad, hoci kde idia. A možno nikoho. Či je to pes? Ďakujem za... Im niekoho nepohryzie ten pes, tak to sa nejde zdarovať. Až potom ide a... Ja tu hovorím o dieťo, hej? Tu je jedna taká úžasná vec, ktorá sa tu normálne, to je tradícia. Nikto nikoho nevidel, nikto... Napierať. Sa tu budeme anketách baviť a o zverejňovaní. To je tradícia ešte z čias. No, určite treba niečo riešiť. Áno, štatistiky ukazujú... Prvý krok nejaký teraz, toto je najračný. ...nik stále povedal, že zverejní to. Možno v rozhlase Ja, to je to.
My máme odkaz na starostu, nie? Tak tam to môže posúvať. Keď už nie je iniciatíva rokovať ďalej. Čiže aby sme to uzavreli s tým zberným dvorom sa to... Hej, no tam aj prístory budú priamo na klietky, na všetko. Pokiaľ človek teda bude v dispozícii, tak sa to komplexne bude riešiť. Má dočasné riešenie, vieme fotiť psi? To môžeme fotiť, sem tam pravidelne zverejniť. Výspak, výspak, rozpas. Na barnáš to dušo. Ale to okolí. Ako čo potrebujú, co? Ja, akože ovce, hej. Taký chcem. Meso výrobu, myslíte? Ale situácia je vážne. To kombíme. To dúkaj, že som starosta odpovedať novinárom na nejaké otázky. Dobre, sú ešte nejaké otázky, diskusky. Starosta tu už nie je, tak môžeme počkať na ňo. Ale keď nie, tak by som si to dovolil ukončiť. Ďakujem všetkým za vás.